Budeme pokračovať v tej téme odpustenie. Ja som po minulej nedeli dostal viacej takých spätných väzieb, ale dve z nich boli veľmi silné svedectvá o tom, ako ľudia prežili oslobodenie a odpustenie. A som chcel veľmi, aby tí ľudia niečo povedali nahlas, ale bolo to príliš osobné a príliš intimné. A takže otvorme si znovu spolu Evangelium podľa Lukáša, presne kde sme boli aj minulú nedelu, 17. kapitolu od 3. verša. Evangelium podľa Lukáša, 17. kapitola od 3. verša. Dajte pozor, ak sa tvoj brat previní, pokarhaj ho. A ak učiní pokánie, odpusť mu. A čo by sa 7 ráz cez deň previnil proti tebe a 7 ráz vrátil by sa k tebe a povedal by, kajám sa, odpusť mu. Tu apoštolovia povedali Pánovi, prispor nám viery. Odpovedal Pán, ak máte vieru ako horčičné zrno a poviete tejto moruši, vytrhni sa s koreňom a presaď sa do mora, posluchne vás. Minulú nedeľu sme pokračovali tými ďalšími veršami. A na úvod možno také krátke zopakovanie. Začína celý tento odsek tými slovami dajte pozor. Alebo pozor. Myslím si, že je to veľmi alarmujúca veta, ktorá hovorí niečo podobné ako červená na semafóre. A neviem, ktorí z vás si trúfate stupnúť na plyn, keď zasvieti červená. Aj keď my Bratislavčania vieme aj také veci urobiť. Ale nevypláca sa to chodiť na červenú. Nevypláca sa to nezastaviť na stopke. Nevypláca sa nehľadieť na takéto dopravné značenie na ceste, keď nasledujeme Pána Ježiša. A jedno z upozornení, toto upozornenie sa týka pozor na pohoršenie. Pozor na to, keď sa ťa niekto dotkne, keď sa niekto proti tebe previní, keď niekto zhreší. Alebo zhreší oproti tebe. Ale pozor na to, keď príde pohoršenie do tvojho života. Je to ako červená a ty si nemôžeš dovoliť ísť s tým ďalej. Ísť s tým pohoršením vo svojom vnútri, s nejakou horkosťou, hnevom, a nejakou túžbou po pomste, odplate, s nejakým súdom v rukách alebo niečím podobným. A myslím, že toto je veľmi dôležité varovanie pre nás. Táto veta, daj si pozor, je zosilnená tým, čo vyučoval Pán Ježiš o modlitbe Pánovej. V tej modlitbe Pánovej je prosba, Oče, odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A Pán Ježiš, keď učil učeníkov túto modlitbu, tak na záver dal vysvetlenie, lebo ak vy neodpustíte svojim vinníkom, ani vám neodpustí váš Otec nebeský. A toto je tá červená na semafóre. Toto robí z neodpustenia nesmierne vážnu vec. Toto je, ako keby sme chceli spáchať duchovnú samovraždu, keby sme chceli na tú červenú ísť ďalej, bez toho, aby sme si vyriešili veci vo svojom srdci, vo vzťahu ku Bohu, aj vo vzťahu k tomu človeku. Je to ako hodiť si slučku na krk, lebo Božie slovo hovorí, ani vám neodpustí váš Otec nebeský. Je to, ako keby sme chceli sa dobrovoľne vysťahovať z územia Božej milosti za hranice. Ako keby sme chceli odísť do ilegality. Ako keby sme chceli povedať do očí nášmu Bohu, Bože, mne nestojí za to tvoja milosť. Mne tvoja milosť nie je tak dôležitá, aby som sa tu teraz, v tejto situácii, v tomto okamihu pokoril. Aby som ti dovolil, aby si moje srdce zlomil. Aby som si pripustil nejakú vinu alebo podiel viny. Ja viem, že teraz to tak zostrujem, ale táto červená naozaj znamená toto. Mnohokrát sa staneme ako keby duchovne neplodnými. Mnohokrát samých seba diskvalifikujeme z Božieho požehnania. Lebo si volíme údel utečencov. Tých, ktorí neodpustia.
Nie sú ochotní. A teraz to je veľmi tak vykreslené konfrontačne. A v našich životoch to žiaľ častokrát nevidíme. My si neuvedomujeme, že máme slučku na krku. My si neuvedomujeme, že sme prešli na červenú. Možno veľmi slabo. A v našom živote robíme totiž to častokrát dve veci iné. Ako zastaviť a počkať, kým sa rozsvieti zelená v našom srdci. Zelená odpustenia, zmierenia, uzdravenia, zjednotenia. A jeden z postupov nesprávnych je, o ktorom som hovoril v minule, je racionalizácia. Keď hľadáme všetky tie argumenty a dôvody, prečo neodpustiť. Kto je na vine? Keď sa pýtame, mám mu odpustiť, aj keď neprišiel robiť pokánie. A keď hľadáme akékoľvek pravidlá, za ktorých odpustiť a za ktorých už odpustiť nemusím. Keď hľadáme veľmi umelé, zákonnícke riešenia. Neviem, či poznáte ten proces racionalizácie. Vo mne sa zapne i hneď. I hneď hľadám argumenty, prečo neodpustiť. V piatok sme sa pohádali s mojou manželkou. Nebolo to úplne to práve talianske. Za čo som aj vďačný, lebo som sedel za volantom. A nerád by som dostal niečo do hlavy, keď sedím za volantom a šoférujem. Ale chcem vám povedať, že znovu som si krásne uvedomil, ako sa automaticky spúšťa tento proces racionalizácie. Ako nabiehajú všetky argumenty na vysvetlenie mojej pravdy, mojich práv, všetkých okolností. A tie argumenty ma robia čím ďalej, tým čistejším. Čím ďalej ten proces racionalizácie pokračuje, tým som viac nevinný. A tým viac obviňujem. Až je z toho čierno-biele videnie. A ja nemusím robiť pokánie. Lebo ja som ten chudáčik, ktorého tu nikto nepochopil a ktorému niekto nevyšiel v ústrety a tak ďalej a tak ďalej. A myslím, že to je ten proces, kedy sa aj Peter na jednom mieste pýta, Pane, koľkokrát mu mám odpustiť? Keď hľadáme tie pravidlá, koľkokrát, za akých okolností? A pritom Božie slovo hovorí, aby sme si odpúšťali, ako Pán odpúšťa nám. Tento proces racionalizácie končí niekedy rozchodom, izoláciou, na základe veľmi dôležitých, pre nás veľmi pádnych argumentov, na základe ktorých my vieme o tom druhom povedať, on je na vine. A druhý proces je zduchovňovanie, kedy robíme vlastne úplne to isté, len tomu dáme duchovné nálepky, duchovné rúcho. Vypadá to všetko veľmi nábožensky. Dáme do toho tzv. Duchovné rozsudzovanie, hľadáme duchov, ktorí sú v pozadí, ktorí útočia, ktorí ovplyvňujú a modlíme sa a čakáme na to, aby sme odpustili, vyžadujeme si od Boha zvláštny dotyk, zvláštnu dávku viery, zvláštnu vlnu emócií alebo nejaký špeciálny zážitok, ktorý mnou konečne pohne k tomu, aby som bol ochotný odpustiť. Vďaka Bohu, že nám častokrát aj vychádza v ústrety, lebo je milostivý. A preto aj apoštolovia, keď im povedal, dajte si pozor, odpúšťajte, i hneď reagovali touto na prvý pohľad nepochopiteľnou žiadosťou, Pane, prispor nám viery. Žiadali si väčšiu vieru, žiadali si nejaký duchovný vklad. A pritom Pán im odpovedá, nepotrebujete veľkú vieru. Stačí, keď bude ako malé horčičné zrniečko a tá veľká moruša, ten veľký strom toho problému, toho konfliktu, toho ublíženia, zranenia, nepochopenia, odmietnutia a čokoľvek ste zažili, sa môže vytrhnúť aj s koreňmi a zvaliť sa. Stačí malé zrnko, len ty povedz tomu problému, vytrhni sa a zval sa. Chce to len tvoje rozhodnutie. Ale častokrát, keď čakáme na tie zvláštne duchovné zážitky a keď hľadáme duchovné nejaké zvláštne zdôvodnenia,
tak výsledok je, že znovu odmietneme toho druhého, onálepkujeme ho nejakou duchovnou diagnózou, na základe ktorej si znovu odargumentujeme, prečo nie som povinný odpustiť. A vlastne sa hráme, že vedieme duchovný boj, vyzerá to veľmi duchovne, a pritom to vôbec nie je o duchovnom boji, je to o neochote odpustiť. Viem, že vždy, keď toto vysvetľujem, tak to vyzerá ako príliš veľká karikatúra, ako keby to takto to v živote častokrát nie je úplne čierno-biele, ale chcel som vysvetliť tie dva postoje, aby sme ich tak vedeli uchopiť a odhaľovať vo svojom živote. Tento text však hovorí o odpúšťaní. A Pán Ježiš hovorí tým racionalistom, a v podstate neexistujú podmienky, odkedy už nie ste povinní človeku odpustiť. Koľkokoľvek krát. A takzvaným duchovným hovorí, nepotrebujete špeciálnu dávku na to, aby ste odpustili. Častokrát Boží špeciálny dotyk potrebujeme na to, aby sme boli uzdravení emocionálne. Ale odpustením to začína. A teraz by som chcel krátko povedať vlastne, čo je odpustenie. Odpustenie začína pokáním. Možno je to paradoxné, ale keď nás niekto zraní, keď nám niekto ublíži, niekto nás odsúdi a tak ďalej, dostaneme sa do nejakého konfliktu, netýka sa to len nás aj a tej druhej strany. Netýka sa to len tých ľudí. Nie je to len ľudský rozmer, ale týka sa to aj vzťahu Boha, ktorý prebýva v nás. Vzťahu Ducha Svätého, ktorý prebýva v nás. A tu začíname rozumieť, prečo je tak dôležité odpustiť. Ak chceme naďalej zostať v hlbokom spoločenstve s Duchom Svätým, v hlbokom vzťahu s Pánom Ježišom Kristom, potrebujeme odpustiť, aby on prebýval v nás. A odpúšťame nie preto, že my činíme nejakú veľkodušnú milosť a zahráme sa na veľkých grantov a povieme tomu dotyčnému, že nám je ho úprimne ľúto, ale že my mu udeľujeme milosť. Nie je také odpustenie. To odpustenie vychádza z toho, že my sme zakúsili odpustenie pred Božím trónom milosti. Odpustenie všetkých našich hriechov. A vidíme krvácajúceho baránka, krvácajúceho Krista na kríži, ktorý bol prebodnutý našimi hriechami a našimi neprávosťami. A vždy, keď odpúšťame, vidíme pred sebou tento obraz. My odpúšťame nie preto, že my sa rozhodujeme, nie preto, že my na to máme duševnú schopnosť alebo schopnosť milovať. Nie preto, že my to dokážeme, ale preto, že nám bolo toľko odpustené. Preto vždy hovorím, odpustenie musí začať pokáním. Ak máš problém odpustiť, asi si nerobil pokánie. Asi si nebol už dlho pod krížom. Asi si už dlho necítil, ako steká na teba jeho krv. Asi si dlho už nevidel otvorené nebo. Asi si už dlho neúctieval baránka, ktorý je hoden a ktorý zomieral miesto teba na kríži. A preto, ak máš problém odpustiť, tak ťa pozývam k trónu milosti. Poď si kľaknúť pod ten kríž. Poď sa zadívať na prebodnuté ruky a prebodnutý bok a nohy a umúčeného baránka. A poď sa zamyslieť nad tým, čo on platil za to, aby odpustil všetko tebe. Ak máš problém odpustiť, vráť sa ku krížu. Tam začne tvoje odpustenie. Nie v racionálnom uvažovaní a v pochode a v hľadaní argumentov. Nie v nejakom zduchovňovaní problémov. Poď jednoducho pod baránkov kríž. Tam začína tvoja schopnosť odpustiť, keď zakúšaš Božie odpustenie. Odpustenie je zároveň pokáním. A keď začínaš pokáním, častokrát sa zmení uhol tvojho pohľadu. A častokrát začínaš ty vidieť svoje chyby, svoje hriechy oproti tomu človeku, mieru svojho previnenia. A čím bližšie prídeš k baránkovmu krížu, tým viac získavaš schopnosť cítiť to, čo cíti ten druhý. Chcel by som povedať jeden príklad. Štefana, keď kameňovali, hádzali na neho šutre, a keď on kázal evanjelium a on videl otvorené nebo.
A viete, ako sa modlil? Nemodlil sa, Pane, už končí môj život, už to mám na malé, odpusti mi, zmiluj sa, očisti ma svojou krvou, aby som mohol tam prísť pred tvoj trón milosti. Zmení sa absolútne tvoja optika, keď vidíš otvorené nebo, keď máš schopnosť vidieť baránka na tróne sediaceho alebo visiaceho na kríži. Vtedy už nemodlíš sa za seba. Štefan sa modlil, Pane, nepočítaj im ten hriech. Odpusť im. Odpusť im. A mohol byť urazený. Mohol byť zahorknutý. Ja tu kážem evanjelium. Ja som sa dal do služby Bohu. Ja som sa zriekal veci. Ja som sa v skrytosti modlil a postil, kde ma nikto nevidel. Aby Boh mohol mi zveriť nejakú službu. Tu teraz stojím a oni dvíhajú šutre a kameňujú ma. A mohol mať pred sebou možno svoju rodinu, možno svoje dieťatka, ktoré tu opustil. Rozumiete, mohol byť právom zahorknutý. Mohol im to vyčítať. A mohol sa v tom rýpať, mohol o tom rozmýšľať, racionalizovať alebo zduchovňovať. Chápete? Neurobil to. Videl baránka na tróne sediaceho a videl, že oni sú na tom horšie ako on. A on sa modlil, Bože, odpusť im. Častokrát, keď začíname naše odpúšťanie niekomu pokáním, tak získame schopnosť za tých ľudí zomrieť. A vidíme, ako ich vidí baránok Boží. Odpustenie je rozhodnutie, akt vôle. To je tá druhá vec, o ktorej som chcel dnes hovoriť. Mnohokrát si myslíme, že je to prežívanie emócií, kedy z nás spadne horkosť, alebo hnev, alebo výčitky. Nie. Môže to tak byť. Z mojej skúsenosti si myslím, že väčšinou to tak nie je. Odpustenie začína tvojim rozhodnutím. Kedy ty povieš pred Božou tvárou, Otče, rozhodujem sa odpustiť tomuto človeku to a to. A keď si veľmi konkrétny, rozhodujem sa odpustiť to a to. Odmietam ďalej byť sudcom toho človeka, lebo ty, Bože, si sudcom živých i mŕtvych. A odpusti mi, že som sa hral na sudcu. Toto je odpustenie, rozhodnutie. Tvoje rozhodnutie. Keď odpúšťaš, je to ako keď vychádzaš z väzenia. Prestávaš krčovito zvierať to zamrežované okienko. Prestávaš sa ľutovať v pocitoch sebaľútosti. Prestávaš byť zahorknutý na celý svet. Prestávaš vyčítať, prestávaš si sťažovať, prestávaš hľadiť na seba, prestávaš sa točiť len okolo seba samého, púšťaš to krčovité, zvierajúce to zamrežovanie a uvedomíš si, že dvere sú otvorené. A ty hovoríš, Bože, nechávam tento žalár, toto poviazanie hnevom, horkosťou, zranením. Tak, lebo ty mi otváraš väzenie. Lebo ty si sudca živých i mŕtvych. Tebe môžem poručiť svoj spor. Ty si mi odpustil a ja odpúšťam tomuto človeku. A vychádzaš z toho väzenia von. A už nie si otrokom tvojho hnevu. Ten proces nie je jednoduchý, zvlášť ak ti ublížili tvoji rodičia, tvoji blízky, ak ťa niekto veľmi fyzicky zneužíval, alebo si zakúsil sexuálne zneužitie a podobné veci. To sú už veľmi krajné prípady ublíženia. Vtedy naozaj potrebuješ, aby ti niekto slúžil. Vtedy je veľmi ťažké pustiť tie mreže. Ale teraz hovorím o bežných konfliktoch, rozdeleniach, ktoré vznikajú v cirkvi. Kvôli tomu, že nie sme ochotní výjsť zo svojich žalárov a väzení. A keď urobíš toto rozhodnutie a tým pádom vlastne hovoríš, Bože, vstúp do tohto problému, vstúp ty do tohto konfliktu, vstúp do môjho srdca, daj tvoje svetlo a tvoju pravdu, vlastne sa odstupuješ a dovolíš, aby Boh vstúpil, prišiel. A vtedy začína možno proces, ak to potrebuješ, ale väčšinou to potrebujeme, proces uzdravenia. A vtedy sa môžeš modliť, Pane, uzdrav to zranenie vo mne. Daj mi zakúsiť tvoju lásku. A možno ti niekto bude slúžiť tým procesom uzdravenia. Ale ja mám skúsenosť, že kým človek neodpustí, tak mu nevieme slúžiť uzdravením. Odpustením to začína. Spomínal som vám jedno svedectvo, keď sme slúžili v poradenskom stane na Kemfeste.
a slúžili sme väčšinou dvaja poradcovia. Slúžili sme jednému chlapcovi, ktorý vyrastol v náboženskej rodine, v cirkvi a jeho rodičia sa rozviedli. Áno, počujete dobre, veriaci rodičia, ktorí sa rozviedli, lebo tam bol konflikt. A potom zakúsil ešte aj odsúdenie zo strany zboru a starších toho zboru. A zakúsil v cirkvi veľmi zlé veci. A ten chlapec bol úplne vypnutý emocionálne. On nedokázal vnímať Boha. On ho nedokázal počuť. Všetko vedel, vyrástol v cirkvi, ale Boh bol pre neho tak ďaleko. A keď sme ho viedli k tomu, aby odpustil, a mal čo odpúšťať, bolo toho veľa. Bolo to veľmi ťažké. Proces uzdravenia trval pár minút. Tá modlitba oslobodenia a uzdravenia nie je zložitá. Ale trvalo to pol hodinu, hodinu, kým dokázal vysloviť a vypustiť to zo svojich úst. Odpúšťa. A keď mal odpustiť cirkvi, ja som ho v mene cirkvi prosil na kolenách o odpustenie. Šlo to veľmi ťažko. Odpustenie je rozhodnutie. Akt vôle. Veľmi ťažko sa nám púšťajú tie mreže. Ale ja ťa povzbudzujem, urob to. Odpustenie nie je vymazanie pamäte. To neznamená, že Pán vygumuje tvoje spomienky. Nie, budeš ich tam mať. Možno nebudú tak bolestivé. Možno tie tvoje spomienky prestanú byť hnisavým vredom. Možno tie spomienky prestanú byť reťazami na tvojich rukách. Ale budú tam. Ale možno tvoje spomienky sa stanú spomienkou na obrovské víťazstvo, kedy si sa pokoril a kedy si zakúsil Božiu lásku a Božie uzdravenie. Možno tie spomienky sa stanú obrovským svedectvom o Božom zázraku, aký sme videli minulú nedeľu, alebo ako to Vládko povedal, túto nedeľu teraz, tu. Odpustenie nie je vymazanie pamäte. Takže nečakaj, že sa zbavíš negatívnych myslení. A s myšlienkami potrebujeme bojovať. Je napísané, premente sa obnovením mysle. List Rímskym 12. kapitola, 2. verš. Premente sa obnovením mysle. Zmena príde, keď zmením svoju myseľ. A keď si odpustil a keď sa modlíš, aby Boh uzdravil tvoje srdce, potrebujeme meniť svoje zmýšľanie a bojovať so všetkým myšlienkami, ktoré sú naočkované sebectvom, pýchou, egoizmom. A poslednú vec, ktorú chcem povedať ešte o odpustení, nie je v prvom rade o zmene pocitov. Tá zmena prichádza postupne, prichádza potom, ako sa nás Boh môže dotýkať, ako uzdravuje naše vnútro. Mnohokrát neodpustíme, lebo čakáme na tú eufóriu, že nás zaplaví vlna Božej lásky. A nie je to tak. Odpustíme rozhodnutím svojej vôle. Dovolme, aby Boh mohol vstúpiť do tej oblasti, do toho konfliktu. A potom mu dovolme, aby svojím časom, svojím spôsobom uzdravoval akékoľvek zranenie a čokoľvek, čo je potrebné, aby bolo uzdravené. Častokrát odpustenie je ako rušeň. Uzdravenie citov je vagónik za tým rušňom. Ešte ďalšia vec je, ktorá z tohto textu vyplýva o odpustení. A to je, že odpustenie nás uschopňuje ku komunikácii, vysvetleniu, porozumeniu, napomenutiu, zmiereniu, spolupráci. Dávajte pozor, ak sa tvoj brat previní, pokarhaj ho. To znamená, že my sme povinní ku komunikácii, konfrontácii. Tento text hovorí, že keď odpúšťate, nech to nezostane len vo vás samých. Nech to nie je len osobný proces. Ale my by sme mali ísť a komunikovať, vysvetľovať si tieto veci. My máme tu povinnosť si navzájom slúžiť. Keď sa nás niekto dotkol, máme povinnosť ho konfrontovať, aby sa nedotkol 10 ďalších. Ale toto je to, čo robíme najmenej. Dovolím si tvrdiť, že ešte v oblasti odpustenia sa snažíme byť poslušní, lebo tam si uvedomujeme, že zarmucujeme Svätého Ducha, keď neodpúšťame. Je to tak? Uvedomujeme si to.
Ako Dávid, keď zhrešil, a možno po roku prišiel za ním prorok Samuel a konfrontoval ho s hriechom, Dávid už bol tak premožený pocitom viny, že i hneď povedal, ja som ten muž. A keď sa Dávid modlil za odpustenie pred Bohom, tak sa modlil, Bože, svojho ducha mi neodnímaj. Dávid si uvedomil, ako zarmutil Svätého Ducha. A Dávid si uvedomil, ako sa prerušilo spoločenstvo, ktoré mal s nebeským Otcom, tým, že sa dopustil nejakých hriechov. Aj ja, aj ty si to môžeme uvedomovať. Či skôr, či neskôr si uvedomíš, že v tomto okamihu si kráčal v Božej prítomnosti a v nejakom okamihu sa divíš, kde sa ti utopila sekera pod hlbokou vodou a kde sa ti stratila Božia prítomnosť. A preto sa snažíme odpúšťať, aby sme nestratili Božiu prítomnosť v našom živote. Ale v tomto sme tak málo Bohu poslušní, že ideme sa aj zmierovať a konfrontovať a vyznávať tie veci. A pritom odpustenie by nás malo k tomu uspôsobiť, kvalifikovať, dať nám tú slobodu hovoriť s našimi súrodencami. A mal som pripravené pre vás ešte také veci, ako robiť túto konfrontáciu, ale snad niekedy inokedy. Na záver veľmi v skratke vám poviem príbeh, históriu jedného konfliktu. A to je konflikt, ktorý mal apoštol Pavel. V roku 51 na jeho druhej misijnej ceste zobral so sebou Jana Marka spolu s Barnabášom. A čítame o tom, skutky 13. kapitola, myslím, že 13. verš, že drahý zlatý Jan Marek na druhej zástavke ich opustil. Zbalil si kufre a povedal, choďte ďalej bezo mňa. Vrátil sa do Jeruzalema. Nevieme tie okolnosti, nevieme dôvody, aké Jan Marek mal. Môžeme vymysleť hocičo. V každom prípade pred treťou misijnou cestou vznikol konflikt medzi apoštolom Pavlom a Barnabášom. A to bolo ohľadom Jana Marka. A keď Barnabáš ho chcel zobrať a apoštol Pavel povedal, tohto chlapca v žiadnom prípade nezoberiem so sebou. Už ma raz sklamal, už raz zlyhal, už nás raz opustil a ja potrebujem loajálneho človeka, na ktorého sa môžem spoľahnúť. A čítame o tomto konflikte v 15. kapitole skutkov apoštolov od 36. verša. A 39. verš hovorí, povstal teda rozpor medzi nimi, takže sa rozišli. A Barnabáš pojal Marka a odplavil sa na Cypros. Pavel si však pribral síla a porúčaný bratmi milosti Pánovej odišiel. Niekedy tie konflikty takto dopadnú rozchodom. A Pavel to konfrontoval Jana Marka, konfrontoval Barnabáša. A Barnabáš mal inú optiku. A vznikol medzi nimi takýto konflikt a nedalo sa ísť ďalej. Naschvál hovorím teraz tento príbeh, aby sme si uvedomili aj na odľahčenie, aj na poučenie, že nemôžeme čakať niekedy instantné, rýchle riešenia takýchto konfliktov. A pokračujeme ďalej v tejto histórii. Ja vám teraz ukážem len niekoľko vecí. V roku 55 apoštol Pavel písal prvý list Korínskym. A v tom prvom liste Korínskym sa nazýva najmenší z apoštolov. Porovnáva sa s ostatnými apoštolmi a hovorí, ja som najmenší z apoštolov. To bolo možno 4-5 rokov po tomto konflikte. V roku 60 píše napríklad list Efeským, ďalších 5 rokov potom. A v tomto liste Efeským píše, 3. kapitola, 8. verš, ja som najmenší zo svätých. Sa porovnáva so všetkými kresťanmi. V roku 64 píše prvý list Timotejovi a v 1. kapitole 15. verš apoštol Pavel hovorí, ja som prvý z hriešnikov. A možno je to len ľudská konštrukcia, možno je to len spojenie nejakých veršov, ale ja vidím proces aj v živote apoštola Pavla. A Boh pracoval na jeho živote. A vidíme, že bol čím ďalej tým viac citlivý na svoj hriech.
My by sme si mohli povedať, že s narastajúcou jeho apoštolskou službou a pôsobnosťou a úspechom bude narastať taká duchovná autorita v tom zmysle, že nebude mať problém s hriechom. Ale on bol čím ďalej tým citlivejší na seba a na svoj hriech. A ja verím, že aj to uvoľnilo v nejakom okamihu za nejakých okolností zmierenie s Jánom Markom. A v roku 66 píše druhý list Timotejovi a v 4. kapitole 10. verši píše: pošlite za mnou Jána Marka, lebo mi je veľmi potrebný pre moju službu. A chcel som hovoriť o histórii tohto konfliktu práve preto, aby sme dali veciam aj čas a dali sme Bohu priestor. Odpustenie, zmierenie je produkt duchovného dozrievania a Božej milosti. Do akej miery sme my citliví oproti svojmu hriechu? Do akej miery rozumieme Božej milosti? Len do takej miery budeme vedieť aj odpúšťať